No pochytajme sloníka. Pochytajme, čo to tu máme. Aké máme papučky? Pekné, hrkajúce. No pochytajme sloníka za chobotík. Pochytajme ho. Pochytajme ho. No, chytajme ho. Pochytajme ho za chobotík. Co ti to má babka obula? Pochytajme ho za chobotík. Co ti to tá babka obula? Tak. Co ti to natýno a narastlo? Vidíš to, máš za to, že toľko ješ, tak ti tam slony narastli. Slony narastli na nohe. Kukuč. A to počuje, ako sa takto z toho teší. Čo to tu hrká? Čo to ti tu hrká? Jemu sa to páči takto. Ale nevládzem zodvihnúť tie nohy cez ten púpok, joj, cez ten... Ťahaj sloníka za chobotík. Ťahaj sloníka. No Leňo, pome a dávaj. Ťahaj sloníka za chobotík, ťahaj. Ťahaj ho, poťahaj ho za chobotík. No, poťahaj ho za chobotík. Nie, nebudeme cvičiť brúšaky, klapačky. Nie, ja není som. Ja budem ťažký filozof, ja nebudem fitness tréner. Nie, ja budem filozof, ja budem len sedieť, ležať a premýšľať. Čo to tam dávajú? Čo tam dávajú len tam kúpaš? Nezodvihne tie nožisky. Mama ma kameruje. Ja som z toho hotový. Tu sa musím usmievať do kamery teraz. Ja nemôžem slony sledovať. Čo ti tu hrká, Maxík? Čo to ty tu máš? Sloníka.